povedzme tieto roky, ktoré s ním prežívate, aby od vás získalo, aby získalo od školy. A toto je možno aj tá najhlavnejšia otázka, ktorú by sme si mali ako spoločnosť klásť. A mnohí ľudia si ju kladú a vy ste práve tí, ktorí ste taký predvoj novej školy, nového chápania vzdelávania. Vás často berú všetci ostatní a to aj ľudia, ktorí by povedzme s vami sympatizovali, lebo majú nejaké takéto cítenie, vás tak berú, že vy ste tu tak znúce, že no tak máte doma niečo, čo je nezvládnutelné v tej normálnej, normalizovanej škole a teraz sa s tým trápite a my keďže máme dobré srdiečka, tak my by sme vám chceli pomôcť, lebo však toto je aj také humanitné, sa to tak patrí. A môže sa to nazvať domáce vzdelávanie alebo homeschooling alebo akokoľvek, ale v skutočnosti vy ste tí normálni, vy ste tá normálna škola. Už to, že ste v obývačkách, v kuchyni a v detských izbách, že tá škola nemá vlastne vlastnú inštitúciu, vlastnú budovu, vlastnú strechu, už to je znak prirodzenosti. Vy sa vraciate k tým počiatkom, keď ľudstvo sa začalo neorganizovane, živelne o to efektívnejšie samovzdelávať, staré Grécko a ešte ďalšie civilizácie. Takže ja som sem prišiel, aby som sa naučil od vás, ako keď budeme rúcať túto starú našu neudržateľnú budovu školstva, ona sa rúca sama, ale my ešte môžeme pomôcť, alebo môžeme pomôcť, aby to nebolo také bolestné pre tých, ktorí tam ešte dneska sedia alebo učia. Takže ako to urobiť, aby sme prijali všetko toto, čo je zdravé a čo je veľmi vitálne v tejto vašej, v tomto vašom trápení a radostiach zároveň, ako z toho vyťažiť niečo, čo naozaj sa stane prínosom pre celú spoločnosť, možno že pre viac ako jednu krajinu. Na svete dnes sa zo všetkých strán niečo deje, aj na Slovensku, kde všetko príde aj tak 20 rokov po, ale chvála Bohu, sme v takom obrovskom kvase a víre. Len taký detail, taká malá informácia, to určite ste už počuli. Ľudia v Afrike, rodiny, dávajú húfne deti do domácich škôl. Húfne. A nie tie najbohatšie vrstvy, tí milionári, ktorí si chcú to prijať nejaké exkluzívne vzdelanie, tí najchudobnejší. Pospierajú posledné drobné a dieťaťu dajú domácu a nie štátnu školu, pretože vedia alebo cítia, že toto je asi to, čo zachrání deti alebo ich krajiny. Takže či to budeme robiť, či to nebudeme robiť, táto, toto monštrum sa tak či tak zosype, tento dinosaurus na hlinených nohách, tento mamut vyhynie, už je na kolena, alebo už možno, že už je aj pokrk. A samozrejme, že to nebude zo dňa na deň a nebude to organizované a chvála Bohu, že to nebude organizované. Ja si myslím, že čím menej do toho bude hovoriť štát a ministerstva a systém, tak tým to bude zdravšie a tým to bude bezbolestnejšie a tým to bude úžasnejšie, lebo my ľudia, my to vieme lepšie ako ten systém. Vy rodičia, my deti, alebo naše deti, títo vedia inštinktívne lepšie, ako by sme im to teraz nadiktovali.
Keď som založil, alebo teda dal som tú strechu tej mojej škole, ktorá sa volá Radostná škola s menom Hevierom, ale je to v podstate iba jeden z možných názvov, tak neprichádzam s nejakými spasiteľskými ideami. Viem, že jeden človek, jeden učiteľ môže ovplyvniť niekoľko ľudí, ale chvála Bohu, nikto nie je odkazaný iba na moju nejakú iniciatívu. Tých naozaj iniciatív je veľmi, veľmi veľa. Ja si spomínam na také úslovie obľúbené našich učiteľov, že keď niekto prišiel neskoro, alebo čo ja viem, dovolil si cez vyučovanie jesť, alebo nesedel so založenými rukami za chrbtom, tak občas sa tak ozvalo, že škola nie je holubník Hevier. A tá naša škola by práve že mala byť holubník. Videli ste holubník, ako sa tam zliekajú tí holubkovia, ako tam hľadajú bezpečie, ako tam hľadajú oddych, ako tam hľadajú teplo, súdrženstvo, krídel ostatných svojich súkmeňovcov, ako odídu, keď cítia, že musia odísť, ako cítia nebezpečenstvo, ako sa pred nebezpečenstvom skrývajú. Škola by mala byť holubník. A váš status to umožňuje, pretože vy to pociťujete zatiaľ možno ako takú problematizujúcu vášho života, že jednoducho hľadáte, ako vykľučkovať medzi tým systémom, aby dieťa aj sa niečo naučilo, aj niečo vedelo, aj ho to bavilo, aj urobilo nejaké skúšky, čiže aby ste aj boli v nejakej škole, aj neboli, nie si predstaviť toto kľučkovanie, je to namáhavé, ale v podstate dávate základy takého budúceho systému alebo budúcej štruktúry, alebo budúceho know-how niečoho. A keď som tu, tak možno preto, aby som už od vás počul, samozrejme asi nie už dnes, ale preto tam nechávam aj svoju adresu, alebo aby sme urobili s nejakou menšou skupinkou nejaké stretnutie a spoločne sa pokúsili dať nejaké korenie niečoho, čo možno o pár rokov bude školou budúcnosti alebo školou, normálnou školou. Takže toto je taká moja misia, pre ktorú som sem prišiel, aby som práve tento našiel túto podporu a našiel tu od vás to, čo vy viete a čo vy už máte zažité a čo vy už máte preskakané. Ja to len tak z diaľky môžem tušiť v nejakých obrysoch. Keď chodím po školách a učím látku, ktorú mi vždy teda tá pani učiteľka povie, že my preberáme teraz toto, samozrejme orientujem sa iba na predmety, ktoré som ja vyštudoval, čiže na slovenský jazyk, literatúru, gramatiku, ale zase si myslím, že príbeh je univerzálny a jazyk je tiež niečo viac, takže mám takú nádej, že táto moja kombinácia predsa len pomôže aj možno, že iným predmetom, že tam nájdeme nejaké styčné body. Tak mám jednu takú, a už pomaličky končím aj rýchlo, mám také veľmi jednoduché zásady. Tu a teraz, to znamená, že v každom okamihu nech preberáme stredovek, starovek, antiku, Shakespearea, Cervantesa, pridávne mená, vednú syntax. V každom okamihu sme tu a teraz. Dnes ráno si sa zobudil, máš 6, 8, 12, 14, 15 rokov, 18, budeš maturovať. Čím ti táto látka, ktorú musíme prebrať kvôli vysvedčeniu a kvôli testom a kvôli rodičom, čím ti aktualizuje tvoj vlastný život. To je taká moja prvá zásada. Druhá zásada je, že spojená s touto, že prítomnosť je tá, ktorá sa nás dotýka,
aby sme pochopili svoje miesto v prítomnosti, obraciame sa do minulosti a odtiaľ vyťahujeme nejaké cesty alebo nejakú inšpiráciu pre budúcnosť. Takže toto sú také moje dva postuláty, s ktorými si zatiaľ vystačím a ukazuje sa, že mohlo byť, keby som to dobre aj rozpracoval aj teoreticky, že mohla by to byť nejaká Heineho, Hevierová metóda, ako tvorivo vyučovať, alebo tvorivo spolu sa učiť, spolu sa vzdelávať s deťmi, ktoré nám boli zverené. Ďakujem vám za váš čas, za posledné sily, ktoré ste dali ešte do tohto počúvania. Som tu k dispozícii, keby ste sa chceli teraz niečo opýtať, alebo povedať, alebo navrhnúť, alebo nesúhlasiť, alebo potom samozrejme ešte niekde vo fotelke na čaji, na káve. A verím, že keď prídem domov, tak postupne dostanem 3-4 maily ešte od vás, že áno, a ja by som chcela, a ja by som chcel niečo spoločne urobiť, vykonať, prejsť nejakú cestu. Takže verím, že takéto nové spojenia